Závody Makita v Púchove umiestnili sa v celoštátnej súťaži podnikov odevného sektoru v 3. štvrťroku na 1. mieste. Zaslúžili sa o to vzorní pracovníci, ako vedúca pracovnej skupiny súdružka Janíková. Jej dielňa zvíťazila v súťaži o titul brigády najlepšej jakosti. Vzorným je i pracovný kolektív dielne majstra Novotného. Pri výrobe dámskych plášťov dosahujú maximálny počet výrobkov prvej akosti. O vysokú kvalitu sa starajú všetci. I súdružka Volčeková a súdruh Kubrovský pri technickej kontrole. Pracujúci v závodu sa už teraz pripravujú na budúci rok. Súdružka Sekerková navrhuje nové, vkusné a praktické modely šiat. Závodná komisia odborníkov pozorne skúma, či všetky modely odpovedajú požiadavkám kupujúcich a včas odstraňujú nedostatky. Okrem vlnených vychádzkových šiat, bavlnených letných šiat, vlnených jarníkov, podvávnych blúz, pripravujú sa tu desiatky nových vzorov, ktorých kvalita a vkus spríjemnia život našich žien.